Je 29. marec, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Obec Stará Pazova si ako prioritu v tomto roku stanovila úpravu cestnej infraštruktúry. Začalo sa s rekonštrukciou ciest najdôležitejších cestných smerov v dĺžke okolo 30 km a prvou časťou je cesta od reštaurácie Putnik do centra Vojky. Ide o najväčší projekt tohto roku, ktorého hodnota je takmer miliarda dinárov. Po ukončení tejto časti sa bude plynule pokračovať so sanáciou ďalších cestných smerov, vyhlásil predseda obce Stará Pazova George Radinovič a konkretizoval, že pôjde o smery od Krneševiec do Ugrinoviec na území našej obce, ďalej Viast do Novej Pazovy a celý smer od Starých Bánoviec do Krneševiec. Týmto projektom sa výrazne zlepšuje už existujúca cestná sieť, ktorá spája diaľnicu, lokálne a regionálne centrá a zvyšuje sa tým aj úroveň všeobecnej bezpečnosti na cestách. Prezident Alexander Vučić dnes hovoril s ministrom obrany Talianska Lorenzom Guerinim a poďakoval Taliansku za nepretržitú a silnú podporu na európskej ceste Srbska, ako aj za ochranu práv srbského národa na Kosove a Metochii. Vyjadril spokojnosť, že medzi dvoma krajinami existujú stabilné priateľské vzťahy a intenzívna spolupráca vo všetkých dôležitých oblastiach. Vučić vyzdvihol najmä spoluprácu v oblasti obrany, ktorá môže dosiahnuť ešte vyšší úroveň, a tiež spoluprácu s talianskym vojskom na národných misiách. Taliansky minister vyzdvihol predovšetkým obchodnú výmenu, ktorá je dôkazom dobrých vzťahov, a odovzdal srbskej vláde aj pozdravy od talianskej vlády. S talianským kolegom sa stretol aj srbský minister obrany Nebojša Stefanovič. Od 1. do 4. apríla pobudne v Srbsku delegácia parlamentného zhromaždenia Rady Európy v 19-člennom zložení. Spolu s ďalšími pozorovateľmi budú sledovať parlamentné voľby. Pred voľbami sa stretnú s lídrami a predstaviteľmi politických strán, aj s predsedom Republikovej volebnej komisie a s ďalšími. Ruská energetická spoločnosť Gazprom dnes vyhlásila, že jej dodávky plynu do Európy, ktoré vedú cez Ukrajinu, sú naďalej vysoké a stabilné. Zo spoločnosti dodali, že požiadavky zákazníkov Gazpromu v Európe dnes dosiahli 109,5 milióna metrov kubických, čo je porovnateľné so včerajškom, uvádza agentúra Reuters. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič, náčelník policajnej správy Stará Pazova Zoran Lazič a predstavitelia miestnych spoločenstiev dnes slávnostne otvorili policajné kancelárie vo Vojke a Golubinciach. Teraz občania budú mať ľahší prístup k informáciám ohľadom administratívnych záležitostí, napríklad ohľadom vydávania osobných dokladov. Vo Vojke je kancelária otvorená opäť po 15 rokoch a v Golubinciach ide o úplnú novinku. Radinovič dodal, že situácia v staropazovskej obci je bezpečná a uspokojujúca. Finančné prostriedky na zriadenie týchto kancelárií vyčlenili lokálne miestne spoločenstva zo svojho rozpočtu. Spoločnosť Srbiavoz vyhlásila, že od zajtra 30. marca budú do premávky spustené aj vlaky Regio Express Soko na linke Belehrad Centrum Nový Sad. Zastávky tohto vlaku budú na staniciach Nový Belehrad, Batajnica, Nová Pazova, Stará Pazova, India, Beška a Sriemske Karlovce. Odchody vlakov Regio Express z Belehradu budú o 8.03 a 12.03 a zo stanice Nový Sad smerom na Belehrad o 10.07 a 14.07. Do 30. apríla cestovné lístky z Belehradu do Nového Sadu v tomto druhu vlakov stoja 300 dinárov v jednom smere a 600 dinárov obojsmerné. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využitia prostriedkov na financovanie zlepšenia bezpečnosti v doprave na cestách na území staropazovskej obce na rok 2022 vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na bezplatné získanie detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v čase od júna do decembra 2021. Ide o autosedačky určené pre deti hmotnosti od 9 do 36 kg, majú 5 nastaviteľných polôh a sú certifikované. Formulár žiadosti je možné prevziať si osobne v priestoroch obecnej správy obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 každý pracovný deň od 7.30 do 15. hodiny, alebo sa žiadosť dá stiahnuť z internetu z oficiálnej stránky obce. Vyplnený formulár s príslušnou dokumentáciou je potrebné podať v podateľni obce s označením Rada pre bezpečnosť v doprave na získanie bezplatných autosedačiek, alebo treba poslať poštou. Termín uzávierky je 31. marec.
Príslušníci dopravnej polície policajnej správy Sriemska Mitrovica počas medzinárodnej akcie zvýšenej kontroly zameranej na odhaľovanie priestupkov prekročenia maximálnej povolenej rýchlosti počas minulého týždňa kontrolovali vyše 2300 účastníkov v doprave a odhalili 1308 priestupkov. Pokutovaných bolo 1154 vodičov za prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti, z nich 98 prekročilo povolenú rýchlosť v zónach priechodov prechodcov. V cestnom smere Ruma Šabac hliadka zastavila 31-ročného šoféra auta značky Golf, ktorý išiel rýchlosťou 120,5 km za hodinu v časti, kde je dovolená 80-ka a pritom predbehoval 3 autá pred sebou cez neprerušovanú čiaru. Za to na neho podali priestupkové oznámenie na príslušnom priestupkovom súde. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy, aby neohrozovali ani svoju bezpečnosť, ani bezpečnosť ostatných účastníkov premávky. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí na svojej oficiálnej webovej stránke zverejnil 2 zoznamy žiadateľov, ktorí žiadali o finančné dotácie na projekty plánované na realizáciu v roku 2022. Jeden zoznam obsahuje mená žiadateľov a názvy projektov, ktoré boli schválené, v druhom zozname sú zamietnuté žiadosti. Schválených je celkovo 767 žiadostí, na čo úrad vyčlenil spolu vyše 1 770 000 eur. Najvyššia dotácia v sume 250 000 eur pôjde do Rumunska na rekonštrukciu budovy Slovenského multifunkčného centra v Nadlaku. Dotácie získali aj Vojvodinčania, medzi nimi aj Staropazovčania. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke www.usss.sk v záložke Dotácie 2022. Divadelné predstavenie Ručný rad je čierna komédia napísaná podľa rovnomenného diela francúzskeho spisovateľa Jeana Clauda Danoa. Ide o príbeh troch žien, každá má iný charakter a každá svojím spôsobom nenávidí mužov, ale predsa na konci sa zhodnú, že bez mužov sa žiť nedá. Belehradské herečky Dara Džokičová, Izidora Miničová a Branka Šeličová sa s touto hrou predstavia staropazovskému publiku zajtra 30. marca, začiatok je o 20. hodine a vstup 500 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra je v Starej Pazove plánovaná odstávka elektrického prúdu. V čase od 8. do 13. hodiny budú bez elektriny obyvatelia ulíc Andreja Mišíka, Jánošíkova a Sládkovičova. Od 8. do 14.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Novosadska od čísla 27 a 38 do konca ulice, Lovačka ulica a Baštovanska od čísla 15 a 24 do konca ulice. V organizácii Belehradského zväzu vzpierania a technickej organizácii klubu vzpieračov Partizán z Belehradu a s podporou sekretariátu pre šport a mládež mesta Belehrad a ďalších partnerov sa konali majstrovstvá mesta Belehrad v olympijskom vzpieraní. Na tejto športovej súťaži sa zúčastnil aj staropazovský klub vzpieračov Jednota a dosiahli pekné úspechy. V konkurencii mladších junioriek do 17 rokov v kategórii do 71 kg prvé miesto a zlatú medailu získala Nina Ličina, v konkurencii žien senioriek v kategórii do 71 kg. Druhé miesto patrí Želmíre Mikľanovej. Medzi mužmi seniormi v kategórii do 67 kg. Druhé miesto získal Siniša Tanaskovič a v kategórii nad 109 kg. Alexa Lekič získal striebro. V stredu bude polooblačno, teplo, najnižšia hodnota na teplomery 11 stupňov a najvyššia 22. Slabší vietor pocítime z južnej strany. A čo sa týka meninovej rubriky, máme tu 3 mená. Dnes oslavujú meniny Miroslava a Sabína, zajtra Vieroslava. Všetko najlepšie. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.